Takže diváci, pozrite sa, čo som skúpil. Za 111 aj 73 centov je to stolná vrtačka do 500 W. Takže takto vyzerá škatula. Od 280 do 2500. Tam je taký remen a ten sa našteluje. Takže môžeme ísť odbaliť. No to budem mať na presné vrtany. A 17 kg to je na tú váhu. Dáška patrí felet. Značenie PE 500 TMB. TBM. Takže skúšové boli od 1,5 do 16. Čiže si poradí one a je to na 230 V. Takže nie na 380, ale na 230. Je to ešte folia sa nelepila. To musíte ísť za boracom a on to ide do skladu a on zobere. No, musím podkladať. Hovoril som pravdu. No. Prečo? Takže je tu návod na obsluhu. Potom je to volant. Tady sú aj limbové kľúče. Ty si bol nasratý, si bol. Potom je tu zvierak. Zvierak. Šroby tomu. A matky. Potom je tu na zvierak. A ty si dáš tú mašiu. Najprv sem a potom do pivnice. Najprv si malé navrtam a potom, keď toto ide po dielo, tak dovrtam. A toto je, áno, to je spodok. No. Potom je tu takýto okrajný kryt. Dobre, vysteníme plast. Čistý polistier. A už je tu mašina. A tu škatule je čo? Je skúšovadlo. Skúšovadlo. Potom je tu tyč, čo on je zavesený. A vrtačka. Samostatná. Ja ti si nasratý na tvojho srdceho. Áno, Pomaly, Pačo, máš čas, aby si ža neukrel. Pomaly. Počkaj tu. Denis, na dole. Dobre. Je tam všetko? Pozrávky? Dobre. No. Toto je ten plastový kryt. A toto je ešte plastový kryt. No. Škatulu necháme pre istotu. To áno. To je taký krásny motor. Pačo, asi tam máš čistý polistier. No daj polistier pre istotu. Takže skladania. Pačo, takto sa staví. Ideme to zapakovať auto dole a neviem aký... Ale bola, čo tam musíme prinúdiť, aby to držalo. No, pozriekvanie plečivo. Čo tam dáme? Lebo tam chodia srať, lebo celé všetko to tam bolo osraté bolo. Tam chodia, tam sedia a tam všetko serú. A potom že celé auto si ty Ale čím to prichytíme? Musíme niečo doriešiť. A potom vyskúšame, ako to bude fungovať. Takáto. Lebo Krsti má tú veľkú, tú starú. No, potom pozdraví, potom som zvolal. Čikovi, aby to Šedincovi Marekovi, aby to ozdravil, že... No, tenis policia, to má také tlačítko, jak on je, cirkulár. To má. A krásny 500 W motor.
Stolná vrtačka na 500 W. Ale dobyčí má ochranu. Krásny motor. Neviem, čo tam je to plečivo, pozíkovanie Ale čím ho chytíme? zvonka, alebo... Krásny zverak. A čo, nemáme také šoboaky na toto. Ale počkaj, hendy one dáme, samorezné. Tým máme, to sme kupovali ešte nedelo. Týmto uchytíme. Zoberieme tú onu, malú vrtačku. Akú motoru? No. A ten ochranný kryt ide na to, aby to chránilo... No čo to? Vlastne. Teraz pojeme to auto zaniesť, dobre? No. Dobre. Daj to si Tak na to. uvidíme sa za chvíľu.